Ja to vôbec nevidím až tak čierne, pretože pán Kňažko je pre mňa kandidát mimo kategórie voľby z núdzecnosť. Naopak je pre mňa kandidátom, ktorý má schopnosť vrátiť tomuto úradu a tomuto postu dôstojnosť, ktorú si vyžaduje, bez všetkých tých peripetí a bez toho, na čo sme v poslednom čase zvyknutí a čo zbytočne robí z občanov tejto krajiny jedno apatické, prikyvujúce stádo. Čiže, aby som sa vrátil na začiatok, vidím to bielo. Nemal som ešte ani 5 rokov, keď komunisti zavreli môjho otca. Okupácia v 68. to bol môj najponižujúcejší zážitok v živote. November 89 na tribúnach, aj keď sme nevedeli, ako sa to skončí, to bol môj najkrajší zážitok v živote. Vraciam sa do politiky po 11 rokoch, pretože som vážne znepokojený tým, že nám opäť hrozí vláda jednej strany a že moc sa chce kontrolovať sama. Znovu ide o veľa. Ide totiž o nás všetkých.